Zo švetočnú programu, ktorá otrimana včera u Dome kultúry u Kocure, Rusnáci u Kocure označili svoje nacionálne šveto. Hol Doma kultúry še už na počátku ukázal, jak mali s ohľadom na číslo publiky, ktoré naštívelo programu, a medzi publiku boli i člen obštinskej rady obštiny Verbas Duško Čutilo, pomocník predsedateľa obštiny Ksenija Bence, predsedateľ mesnej zajednici Kocur Željko Bjelan. Spred nacionálneho sovitu programu provádzal predsedateľ výverčného odboru Željko Kovač a prisustvoval i kocúrsky paroch Vladislav Rac. Programu, ktorá bola zostavená zo svecej literatúrnych i muzičných točkov, vodzel zamejník predsedateľa nacionálneho sovitu i člen područnej kancelárii u Kocure Mikola Šanta. U programi učestvovali školáre osnovnej školy Bratstvo jedinstvo, amatere kultúrno-umetnického društva Žatva, jak i pisatelje Serafina i Silvester Makaji. Cirkulárnu vinčovanku nacionálneho sovitu, príhodný text o Rusnácoch na tých prostoroch dr. Jakova Kišiu Hasa prečítala Emilia Čizmar a na koncu programy Mikola Šanta otrímal bešedu viazanu za nacionálne šveto, u ktorej še zdohadnú i pokojného Mirona Žiroša. Hosti poznejšie predĺžili druženje i bešedu na koktelu po zakončenju programy.